It takes a long time to realize you can't drive faster than your guardian angel can fly. Cesta Strach zo smrti vlastne vznikala niekedy pred 20 rokmi. Jej autormi sú Vlado Linek a Jano Horvát. No, v tých časoch, keď sme my skúšali Strach zo smrti, tak sme vedeli kroky porobiť s Horným lanom, ale nejak pospájať sa nám to nepodarilo. Bolo to ako vtedy ešte vyššie, ako sme boli schopní, čiže sme to odhadovali niekde na 9 plus, možno 10 mínus. Takže dneska som išiel do toho s tým, že dneska dám taký prvý, dá sa povedať, že ostrý pokus. A tak v kútiku duše som samozrejme dúfal, že by to mohlo už dneska nejak byť vylezené. A keď tam vidíš také tie žlté pásy, také žlto-sivé pásy, tú pravú časť, tak tam je taký najvýraznejší taký trojuholník dole, taký klín. Taký klín, no. O hornej tretine asi. Hej. Tak vlastne cez ten klín, to vlastne ide priamo cez ten klín, cez tú hranu toho klínu. Potom je tá nepríjemná platnička technická, taká šipodová. Potom ideš cez ten druhý taký čierny previs, tam je druhý veľmi ťažký boulder. Potom je znova platnička a potom ešte záverečný previs, čo je spíha s tou kosovkou. Tam na horizonte vidno ten druhý previštek, čo je možno vlastne najťažšie miesto cesty. Tam asi budem dosť lietať a odtiaľ to bude krásne vyzerať, lebo v pozadí bude obloha, ako tam pekne letím do previsu. Dneska bude zima, no. Okay. Takže ideme liesť cestu Strach zo smrti. No vlastne cesta začína, spodné dĺžky si nie som istý, to mi ani Kazo nevedel povedať, že presne keď sa nastupuje. Takže my nastupujeme vlastne prvé dve dĺžky zo strachu zo života. Prvá je za 6, druhá je za 7. No a potom vlastne začína samotná cesta, alebo teda variant tej hornej časti Strach zo smrti. Kde najskôr tá tretia dĺžka je za 8, je to čistá zakladačka po vlastných friendoch, vlastných nitoch. Krásny taký josemický sokolík. No a potom je vlastne tá kľúčová dĺžka, tie kľúčové 3 strechy, kde vlastne každá strecha je jeden boulder a podľa mňa čím vyššie strecha, čím vyšší boulder, tým ťažší boulder, takže uvidíme ako. Dneska idem dávať prvý ostrý pokus, predtým som tam už bol dvakrát, keď som to čistil a doisťoval s kobami, pretože v tej kľúčovej dĺžke sú iba nejaké 2 nity. Tak určite najťažšou je tá štvrtá dĺžka, ale najkrajšou je podľa mňa ten josemický sokolík, je to asi lezenie za 8. Nie je tam žiadne istenie, alebo v tom čase tam nebolo žiadne istenie, možno, že tam niekto niečo pridal. Ale je to vyslovene kút, chytovatý, proste perfektná ako špára a nádherné lezenie. Najkrajšie kroky v celej ceste sa ťažko nejak hodnotí, pretože už aj tretia dĺžka, ten josemický kút, je naozaj veľmi pekný. On je síce krátky, ale naozaj niektoré zábery človek musí viesť čisto na sokolíka. No a potom tá ďalšia dĺžka, tam sú veľmi pekné, každý búdrik v každom previse je veľmi pekný. Ale ťažko hodnotiť, že ktorý krok je najkrajší, ktorý búder je najkrajší. Ono podľa mňa ako celok je tá cesta veľmi pekná, takže z každého rožku trošku tam človek nájde. V tomto možno je tá cesta, to je možno tá krásna cesta, že je tá rôznorodosť. It takes a long time to realize. Tam vyslovene na tú cestu musíš mať, lebo jednak je to psychické. Mám rešpekt pred tou cestou, ale teším sa na to.
Ale aj keď ten tretí previs je tak trošku zle odistený, tam je ten nit pod previsom a keď človek padne z výlezu previsu, tak padá do platne. Alebo na hranu druhého previsu, čo je ešte horšie. Takže dôležité bude aj to, ako bude istič reagovať. Kľúčovým je miestom tej cesty vlastne štvrtá dĺžka, ktorú Jano tak nejak poradicky zle odistil. Je tam pár istení, ktoré sú tam vyslovene iba na prežitie, možno preto to aj nazval strach zo smrti. Ale asi najkrajší je ten záverečný boulder, pretože tam človek jednoducho už má aj dosť po tých dvoch spodných boulderíkoch a jednoducho tam sú také kroky, že človek naozaj sa musí preguliť cez hranu ako na nejakom boulderi. Čo ešte horšie, vlastne už keď sa úplne preguláva cez tú hranu tretieho previsu, tak tam keby padol, tak vlastne padá presne na hranu druhého previsu. A je to určite najťažšie, čo je na ostrove. Tu sme sa aj s Kazom zhodli, že oni vtedy liezli aj posledný súd, ktorý je doteraz ako rátaný, že najťažšia cesta na ostrove. Takže je to taká komplexnejšia cesta, ten strach zo života a smrti. A asi určite aj ťažšie. Ale ako vravím, tá klasifikácia nie je až taká dôležitá. Tam je dôležité to, že je to fakt nádherná vzdušná línia, veľmi pekné kroky, krásne bouldre, nádherný sokolík v tretej dĺžke. To je najväčší plus tej cesty. A samozrejme je to ťažké, ako tam už treba, aby ten človek jednoducho mal niečo natrénované. No a je super, že sa to Mirovi podarilo. No, vznikla z toho krásna variácia, strach zo života a smrti. No a Miro si tam asi tiež pri tých zlých isteniach celkom užil. Takže ešte raz Mirovi veľká gratulácia a ja som strašne rád, že po tých 20 rokov táto cesta je konečne prelezená a už tam nesvietí ako nejaký projekt.